Ahojte. Predstavte si ten pocit, keď sa zobudíte ráno v lese, vonku je chladno, spacáku je vám fajn, no viete, že si musíte urobiť raňajky. Čo takto nedať si len suché krekry alebo studenú klobásu, ale rozkrojiť si vlastný, horúci, chrumkavý chlieb, ktorý ste si práve upiekli priamo na táboráku. Znie to zložito? Vôbec nie. Dnes si presne toto ukážeme. A našim pomocníkom nebude nič iné, ako tento malý, ťažký, čierny zázrak. Toto je Petromax FT1, liatinový kotlík nemeckej značky Petromax, známy aj ako Dutch Oven. Dnes si ho spoločne rozoberieme. Povieme si, prečo je liatina do lesa taká skvelá, aké má tento drobec parametre, ukážeme si zo pár jeho skrytých funkcií a popri tom si v ňom ten sľubovaný chlieb reálne aj upečujeme. Značka Petromax je vo svete outdooru pojem. Kedysi sa preslávili petrolejovými lampami, no dnes sú špičkou vo výrobe liatinového riadu. Ďalší úžasný detail, ktorý Petromax na týchto hrncoch robí, je tento malý výrez na okraji hrnca a pokrievky. Veľa ľudí si myslí, že je to na zlievanie vody. Nie je. Je to otvor na teplomer. Model FT1 je navrhnutý presne pre jedného, maximálne 2 ľudí. Celý tento komplet váži zhruba 3 kg. Áno, počujete dobre, na to, aký je malý, je to poriadna tehla. Samotný hrniec má objem zhruba 1,1 litra. A pokrievka, tá má objem 400 ml. Prečo spomínam objem pokrievky? Pretože táto pokrievka nie je len obyčajný vrchnák, dá sa použiť ako panvica. Keď pečiete mäso alebo chlieb a chcete skontrolovať teplotu vo vnútri, nemusíte dvíhať ťažkú pokrievku a strácať to cenné teplo. Jednoducho tam pichnete sondu teplomera a viete, na čom ste. Taká šikovná drobnosť. Dobre, dosť bolo teórie, poďme piec. Liatina má jednu magickú vlastnosť. Je extra hrubá a teplo nevedie tak rýchlo ako hliník alebo tenký nerez. Ale akumuluje ho. Nasaje ho do seba a potom ho veľmi rovnomerne a dlhodobo sála dovnútra. A presne to potrebujeme na pečenie chleba. Liatinový hrniec funguje v podstate ako miniatúrna tehlová pec. Cesto mám už vykysnuté, je to jednoduchý chlieb z vody, múky, soli, rastce a droždia. Vložím ho dnu a teraz prichádza to najdôležitejšie, kúzlo Dutch Ovenu. Keby sme tento hrniec len tak položili na oheň, chlieb by sa nám zo spodu spálil a z vrchu by bol surový. My ho musíme piecť z oboch strán. Urobíme do pahreby dieru, zo spodu nepotrebujeme extrémnu teplotu. Hrniec položím do vyhrnutej diery a teraz to hlavné, žeravé uhlíky naberiem a naukladám ich na pokrievku. Vidíte ten vyvýšený okraj pokrievky? Ten je tam presne na to, aby vám z nej uhlíky nepadali a aby ste ich tam mohli naložiť poriadnu vrstvu. Teplo tak pôjde na chlieb aj z vrchu. Vytvorí sa krásna kôrka a cesto sa prepečie rovnomerne. Uhlíky samozrejme nahrnieme aj po stranách. A teraz už len musíme počkať. Zhruba 40 minút. A lesom sa začne šíriť tá najlepšia vôňa na svete. Vôňa čerstvo upečeného chleba. Cestou do lesa som narazil na čerstvý podbeľ. Vedel som, že z neho bude dobrý čaj a tak som si pár kuskov nazbieral. Poďme si povedať niečo o údržbe tohoto železa. Toto je totiž kameň úrazu pre mnohých začiatočníkov. Liatina je pórovitý materiál. Keď si kúpite Petromax, tak ten je z výroby už vypálený a ušetrený jedlým olejom. Môžete v ňom začať rovno variť. Ale ja osobne si každú liatinu pred používaním ešte párkrát vypálim. Zlaté pravidlo pri liatine znie: nepoužívajte žiadnu jar, saponát ani chemické odmasťovače. Ak to urobíte, zničíte si tú ochrannú vrstvu, tzv. Patinu, ktorú si ten hrniec s varením buduje. Potom môže začať hrcavieť. Ak
Ako ho teda v lese umývam? Nejako. Umiem ho doma, ale samozrejme, ak v ňom chcete znova piecť, tak sa to dá urobiť úplne jednoducho. Kým je hrniec ešte teplý, nalejem doňho trochu horúcej vody a nečistoty zoškrabem drevenou špachtľou alebo trochou piesku či silnejšou vrstvou soli. Sol či piesok funguje ako abrazívum, ktoré pomôže odstrániť nečistoty. Čo sa týka vypaľovania liatiny, je to jednoduché. Stačí použiť obyčajný olej, napríklad repkový. Celý kotlík zvnútra aj zvon natrieme olejom, aby bol mastný. A vložíme ho do rúry, ktorá je zahriatá na 250 stupňov. A pečieme do chrumkáva. Samozrejme žartujem. Pečieme zhruba 45 minút, potom vypneme rúru a necháme liatinu vychladnúť. Liatina ostane čierna a tento proces môžete zopakovať viackrát. Olej sa do tých pórov vpije a vytvorí prirodzenú, neprilnavú vrstvu, ktorá zároveň bráni hrdzi. Čím viac v ňom varíte a pečiete, tým je ten hrniec lepší a černejší. Aké sú teda nevýhody tohoto drobca? Budem k vám úprimný, 3 kg na 1 litrový hrniec je proste šialenosť. Ak idete na 30 km pochod hrebeňom, tak si na to zoberiete titán alebo hliníkový ešus a nie ťažkú liatinu. Tento Petromax je určený na iný štýl bushcraftu. Je pre chlapov, ktorí si idú do lesa urobiť stály tábor, ktorí spravia pár kilometrov, rozložia si oheň, postavia prístrešok a chcú si užiť skutočné pomalé varenie. Guláš, pečené fazule so slaninou, poctivé mäso alebo takýto chlieb. To v tenkom ešuse nikdy neurobíte tak dobre ako v liatine. Ja osobne som hľadal liatinový kotlík, ktorý som ešte schopný a ochotný niesť v batohu, aj keď nie na dlhé túry, a 3 kg sú ešte nositeľné na určitú vzdialenosť. Koľko tento malý Petromax stojí? Dnes ho v obchode kúpite za zhruba 50 eur. Je to dosť za malý kotlík, ale mal by vydržať roky. A je to tu, chlieb je hotový. Kôrka je z vrchu nádherne prepečená, vďaka uhlíkom na pokrievke a zo spodu vôbec nie je spálený. Tá vôňa. Kúsok masla, slaniny, či vajec k tomu a máte raňajky kráľov. A to všetko priamo v lese, v jednom liatinovom kotlíku. Robíte si niekedy v lese chlieb alebo podobné pečivo aj vy? Používate liatinu alebo sa jej vyhýbate kvôli váhe? Napíšte mi dole do komentárov. Veľmi rád si prečítam, aké máte na to názory vy. Ja sa do toho chleba idem s radosťou pustiť. Rozhodol som sa urobiť ešte raz oheň a na ňom si pripraviť dezert. Opečené marshmallow nad ohňom. Viem, že to vyzerá ako z amerického filmu, ale je to skutočne chutné. Správne opečené marshmallow je vo vnútri tekuté a na povrchu je karamelová kôrka. Opekáme rýchlo a do karamelovej farby. Dávajte pozor na teplotu. Rýchlo začne horieť a ak ho opekáte pridlho, začne sa rozpúšťať a padne vám do ohňa. Ak sa vám táto recenzia páčila, budem veľmi vďačný za každý like a odber. Užite si pobyt v lese, dobré jedlo a uvidíme sa pri ďalšom videu. Ahojte.